signora? Lavaggio e ingrassaggio, prego. To by sa tam nedalo ani žiť, hovorím to. Tam nech ide sociálka, aké má podmienky tam, pre tie deti malé. A teraz, kde tam môžem ja s ktorými deťmi ísť bývať? By som tam v živote ani nešla. Ja neviem, ako ona tam môže vydržať s tými dvomi jej deťmi. Ani hlavu, nič umyť, ani osprchu, ako každý my sme naučení, kde to. Pre som mala všetko, reku, však že som není toto, taká haraburda, tam nič. Reku, dlhá strčka, ani zastrčka, tam nebolo nič. Moje dievča mi povedala, že by tam nikdy v živote nebývala. Nikdy v živote. Tu na mama má jednu izbu, ale to je kvalita. Čo hovorím? Že máš jednu izbu, ale to je kvalita. Radšej buď na jednu izbu, ako takoto maštali bývať. Dobrý deň, veľmi pekne vás tu navítame. Poďte si odrieť teda ten náš príbytok, nech sa páči ďalej. Tu nám máme takú kuchynku menšiu, tu nám varíme. Zavše si posedíme, na štedrý večer, no stále toto. A tu na chcete sa môžete pozrieť, tu máme zase také ležárok u televízoru, posedíme. A tak pomalinky žijeme.